Milí diváci, poslucháči, futbaloví fanatici a fanúšikovia Tottenhamu smutní. Vítam vás pri ďalšej časti Majstrov z lavičky, ktorá vznikla v spolupráci so Zásah TV a so synom a tátom Ďurkačovým. Mojimi hostiami dneska budú z TV Markiza Adam Dudiak. Čaute. A Ríško Podrž Balónik. Ríško vzhľadom na GDPR nech sa bolo zverejnené jeho prezvisko, takže nie je Richard ani Rišulko, volajte ho iba Ríško. Ríško, dobrý, pekný deň. Pozdravujem. V dnešnej časti budeme rozoberať, ja keď som taký trošku potmavší, tak ma zaujímajú drahé kovy a budeme rozoberať zlatú loptu. A potom opäť aj majstrovstva sveta. A potom bohužiaľ aj majstrovstva sveta. Ešte sme si nepodali na paškal Brazíliu, Nemecko a ďalšie týmy, ktoré vykúchame. Takže chlapci, zlatá lopta, myslím si, že veľmi zamiešalo kartami. Osudím a poradím práve výkony na majstrovstvách sveta. Myslím si, že tí hlavní aktéri alebo tí top hráči potvrdili svoje, hlavne gólovo, sa presadili všetci. No áno, ale ja aj tak neviem vôbec, že ku komu sa prikloniť. Ja absolútne nemám favorita teraz. Mal som ho pred majstrovstvami sveta, bol ním Harry Kane, potom Michael Olise. Počas majstrovstiev sveta bol ním Lionel Messi, ale opäť zopakujem myšlienku z 5. časti. Jeden zápas, celú sezónu môžeš byť top favorit na zisk zlatej lopty a potom jeden zápas zlý stačí na to, aby si ten honor stratil. Stalo sa to Kaneovi podľa mňa, stalo sa to podľa mňa Olisemu, možno v nejakej miere aj Mbappému a Dembelemu sa to stalo. A ešte mi povedzte, ako veľmi musíme v tejto debate o zlatej lopte pracovať s argumentom, že majstrovstva sveta vyhralo Španielsko? Veľa. No. Veľa? Myslím si, že asi sa zhodneme, keby to vyhrá Argentína, dostane to Messi. Môžeme, nemusíme súhlasiť, ale bude to tak. A ja s tým súhlasím, aj poviem. Dobre, ale dostal by to. Hej, dostal by to? Za ten šampión by to Ankara, dostal. Messi. Keby to vyhrajú Angličania, dostal by to Kane. Keby to vyhrajú Francúzi, dostal by to, myslím si, že Mbappé za ten šampionát. Aj keď je tam Olise. Za možno Olise, lebo tie Olise. asistencie, vieš, a sezónu mal lepšiu oveľa ako... Hej, ale akože jasné, je to debata, ale Mbappé alebo Olise. Hej, Dembele by bol asi až tretí, áno. Hej. Napriek tomu, že má všetky trofeje. A má znova Ligu majstrov, napriek tomu asi až tretí. Hej, jasné, jasné. Áno, len Takže, ale vyhrali to Španieli, kde jediný, kto prípada ako tak do úvahy je Ferran Torres. Jamal. Nie, Rodri je asi skôr. Ale kámo, Rodri. Je to najlepší hráč majstrovstiev sveta. Áno, Pozor, to má váhu. Adam, ale Rodri polku sezóny ani nehral. A ja mal takú výbornú sezónu Áno. zase? Ja v Barcelone mal. Hej, Ale zase nemal mal dobrý šampión, ale nehviezdil, ako sa čakalo. Dobre, však on skončil s ostatmi čo, 1+2? 1+1. 1+1. Ale tú jednu mu tuším pripísali za tú penáltu vybojovanú. To je jedno, ale aj tak, že proste, nebolo to proste tak ako Bellingham, Kane a títo hráči, hej, Haaland, Mbappé, Dembele, Messi. Čiže... Ale podri si, koľko golov nastrelali celkovo Španieli. Oni všetky zápasy šli proste Čiže to je jedno. To je to úplne irelevantné, že či si dal celkovo góly. Ale, takže to je problém. Komu to dáme? No, dajte vašu top, alebo povedz, čo si chcel povedať. Moja otázka bola, že dajte vašu top trojku. Ja Ale... som 4 roky dozadu bolo proste, Messi mal fakt, že podpriemernú sezónu v Paríži a vyhral to na základe majstrovstiev sveta a všetci začali spochybňovať už totálne celkovú tú anketu o futbalistu roka, či to má až takú váhu, keď dokáže Messi na základe jedného šampióna to vyhrať. Keby to teraz vyhral, tak už o rok by to už ani nikto neriešil a nesledoval, že to vlastne... Dobre, ale komu by si to v tom 2022 dal? Povedz mi, keď... Vyhral treble. Dobre, dobre. Dal asi 180 gólov. OK, to je jediné, s čím sa dá argumentovať voči tomu, bol druhý. Hej, bol. No. Ale Messi to dostal... Ale sám si odpovedz, že Haaland vyhral treble, dal 190 gólov. No. Bol lepší futbalista ako Lionel Messi. Ale nemyslím si. To, Nie. Je to cena pre najlepšieho hráča na svete. Za celú sezónu. Pre najlepšieho hráča na svete. Celú sezónu. Pre najlepšieho hráča na svete. Bol Erling Haaland lepší futbalista ako Lionel Messi? Není ním ani dnes. Bol lepší hráč za tú sezónu. Ja neviem, nesúhlasím. Bol lepší hráč za tú sezónu. Za mňa to má... Proste musíš brať do úvahy ligovú sezónu. Ale vtedy to ľuďom vadilo, lebo tam bol ten Haaland, si myslím. Teraz, keby to dostane za šampionát, keby ho vyhrá, by to ľuďom až tak nevadilo, pretože ten reálny kontender tam je kto pri ňom. Nikto tam nemal takú úspešnú sezónu ako Haaland vtedy, lebo
jasné, Kane dal asi viac gólov ako vtedy Haaland, ale vyhral iba Bundesligu, ktorá sa proste neráta. Pri Kaneovi nesmieme zabudnúť na to, že historický rekord v počte golov za jednu sezónu, nie kalendárny rok, ale sezónu drží Messi. A Harry Kane sa touto svojou sezónou, ktorá skončila, vyšvihol na historické druhé miesto. No. Čiže to je silné. Jasné. To je veľmi silné. Preto... Ale to od 30 golov menej ako tedy, čo dal Messi. Nie, iba o nejaké 3, 4, 5. Ten Messi dal 91, to bol kalendárny rok. Toto je za sezónu, historicky. To má Messi nejakých okolo 80, nie som si úplne istý. Alebo 70, ale asi 80. No a ide o to, že aj napríklad v roku 2024, keď vyhral Rodri, respektíve za rok 2024, tak to bolo aspoň také, že OK, že vedel si, že tí dvaja najväčší favoriti sú Vini a Rodri, hej? A aj minulý rok si vedel, že najväčší favorit je Yamal a Dembele. Vedel si to, hej? Že v každom jednom roku si vedel... Skôr s Rafinhom namiesto Yamala. Alebo Rafinha, áno, samozrejme. Ale že vždy si mal vyčlenených tých 2, max 3 najväčších favoritov a teraz podľa mňa tá top 3 môže vyzerať úplne všeliako. Ja si takýto rok dlho nepamätám. Možno aj preto, že odkedy sledujem futbal, boli v top 3 2 miesta zabraté Messim a Ronaldom a už iba k ním niekto nejaký wonder season. Je to preto tak, lebo hráči, ktorí mali individuálne výborné sezóny, vyhrali toho málo. A tí, čo mali týmoho dobre individuálne, nežiarili číslami. Presne. A to sa týka Paríža, kde síce Kvara bol výborný, ale presne Kvara. To je 8 zápasov, vieš, on v tej Ligue 1, to je úplne irrelevantné. Kvara je teraz úplne to isté, čo Mbappé, čo Haaland v roku 2022. Nebol ani na majstrovstvách sveta, vieš? No, ale Haaland dal v Premier League 36. Dobre, Kvara není hrotový útočník. Mal výbornú, ale to je jedno. Mal na svoj post, mal takú istú sezónu ako Haaland na svoj post vtedy. Ale to Kvara v Lige majstrov, v Lige nemal takú... Dobre, lebo nehrával, no. Ale iba chcem povedať, že minimálne počtom trofejí, vieš? No. Čiže bude vysoko, ale určite to není na top 3 Kvara. A takto sa vás ešte spýtam. Keby to aj teraz dali Messimu, bol by to škandál za vás? Za mňa áno. Za mňa áno. Keby vyhral finále, za mňa nie. Ale keby... Nie. Ale za takejto situácii za mňa... Musím sa asi prikloniť k tomu, že hej, že asi už áno, lebo treba tam brať celú tú sezónu, fakt ako hovoríte, to je jasné. Aj keď napriek tomu, že on ukázal, že možno reálne najlepší na tom svete stále je. Tak, lenže už by asi nedokázal odohrať celú sezónu takto. Však takto. Že vedel sa, že, ako ty si pekne povedal, že on hral možno už 2 roky iba kvôli tomu, aby ešte si zahral na majstrovstvách sveta, že v tom Interi naozaj ešte ide, ale tam už až toľko nemusí zo seba dávať, ako musel v Barcelone, v Paríži. A mimo očí proste. Nie až tak mimo očí, ale proste, lebo stále to je Messi, vieš, on bude na očiach všade rovnako. Ale keby hral v Európe oveľa viac. Inter Miami je, že Messi si tam s Beckhamom sú kamoši a volajú si tam chalanov, aby sedeli, opekali pivo pri ohni, kúpali sa v bazéne a raz za týždeň si zahrať futbal. Veď jasné, však je to dovolenka. Nemôžeš brať, že to je akože liga. Áno, preto hovorím, že bol jednoznačne, aj ma zaujíma, ako klesnú zase tie čísla, lebo on počas majstrovstiev sveta, on vystrelil z 0% na 42. A to je brutálne veľa. Toľko Kane nemal za celú sezónu. On bol vlastne po semifinále, bol favorit na zlato. Ale že absolútny, no. A keby ma zaujíma, ako to teraz klesne. Keby sa stane majstrom sveta Messi, tak za teba... Jednoznačne. Akože možno by som to chápal, ale ja hovorím, a to som chcel aj povedať, že Messi a Ronaldo tým, že boli výborní hráči a tým, že mali neskutočné čísla, úplne rozbili vlastne tú myšlienku, ktorá bola dovtedy zlatej lopty, lebo tu dostal najlepší hráč za tú sezónu. Áno. Ktorý bol najplatnejší pre ten svoj tím, ktorý ten svoj tím niečomu dosiahol, preto to vyhral Nedved. Nedved mal 6 golov, ale mal výbornú sezónu na Eure, mal výbornú sezónu v Juventuse. Vyhral to Kaka mal tiež 10 golov za sezónu. Ronaldinho mal najviac za sezónu 13 golov. Vyhral zlatú loptu. Prečo? Lebo bol najlepší hráč na svojom poste v tom svojom týme a jednoznačne svojou hrou bol najlepší na svete. Áno, no Messi a Ronaldo nás bohužiaľ prinútili myslieť si, že to, čo robili oni 20 rokov, to je normálne. A to nie je normálne, hej, to sú dve mimozemské stvorenia. Prinútili nás možno si myslieť, že nestačí mať Ballon d'Or sezónu jednu a potom byť čajový, ale musíš vlastne si ten štandard vysoký držať stále. 20 rokov. Ale to je, že a za tú jednu sezónu si môže zobrať ten Ballon d'Or. Že mne príde, že Dembele v Barcelone nič, išiel do Paríža nič, mal jednu sezónu, vystrelil, dostal to a v tejto sezóne jasné, opäť to vyhral, ale jednoducho už sa o ňom nedá rozprávať ako o kandidátovi. Nebol to až tak ako... A tak ako Yamal nebol taký ako v minulej sezóne, ani Dembele nebol teraz taký ako v minulej sezóne. Napriek tomu, že boli stále fantastickí. Ale Yamal mal fakt dobrú sezónu. Mal výbornú sezónu, máš naštudovaného, vieš. Ale zase ten šampionát nehviezdil. Ako ja by som mu to...
Nejezdil, ale Ríško, my sme pozerali zádom Ja si myslím, proti... keď si to tu teraz spájam, si myslím, že to dostane. Jamal? Aha. Ja Keď si- si to tu teraz spájam. Že Ale zober si... Vylúčovacia metóda, hej? Hej, že je majster sveta, čo je majstrovstvá sveta sú podľa mňa 70% zlaté lopty. No v sezóne, kedy sa hrajú Áno. určite. Hej, Áno. a to aj platí aj pri eure. Nestratil sa na nich. Nestratil sa a vyhrali ich, je majster sveta a klubovú sezónu mal výbornú. Jednoducho, Ja si myslím, že vychádza mi to nejak. Lamine Yamal, ak nevyhrá za tú loptu, bohužiaľ pôjde tým nešťastným smerom, čo šiel Neymar. Neymar je jedno veľké čo ak. Áno. Čo keby, čo ak. Tak počkaj, ale Jamal má 19 rokov, on tú zlatú... Jamal má vyhrá veľkú ešte. výhodu oproti Neymarovi v tom, že aj keby už v živote zlatú loptu nedostal, už mal Je titul majster majstra sveta, sveta, je to jedno. Je to úplne jedno. Je to jedno, ale dostane ju a ešte má Dobre, na ňu aj veľa Samuel času. Umtiti je majster sveta, lebo... To je iné. To je iné, vieš. No a ono, keby sa nehrajú tento rok majstrovstvá sveta, tak kto by to mal dostať? No Harry Kane, tam nebolo o Harry čom. Veď musíš to oceniť, že ak je najlepší v histórii Messi s tým počtom gólom a Harry Kane je hneď druhý, veď taká sezóna to není Valil bežné. aj v Lige majstrov. treba Hej, povedať. proste to není bežné. Aj keď vypadli v semifinále. Ale to je ďaleko, to je dosť ďaleko na to, aby si mohol byť... Dobre, ja som povedal, nebyť majstrovstiev sveta, tak? Neviem, za mňa by to bolo určite medzi Kane, Yamal, Olise. Bolo by to medzi nimi troma asi. Nebyť majstrovstiev sveta... Kane. Dobre, a sú majstrovstvá sveta, vaša top trojka? Bude tam Yamal Bude tam Messi v top a 3. bude tam Mbappé. Lebo on nemal... Lebo A prečo nie Kane teda? Keď Mbappé áno, Kane mal nakoniec lepšiu sezónu ako Mbappé vo všetkom, aj na majstrovstvách sveta. Ešte ho porazilo tretie miesto, ale nenastúpil. Takže Mbappé nedáva zmysel. hej, ale... Kane, Yamal, Messi súhlasím. Messi bude v top 3. Alebo Akože, Rodri, Yamal, bohužiaľ. Kane. Rodri, Yamal, Kane, to môžete byť. Rodri Ale- mal slabú sezónu, to nie Rodri má- irrelevantné. Je to najlepší hráč majstrovstiev Je to sveta, ktoré irrelevantné. robia 70%. Je to Bude v irrelevantné. top 10, ale nevyhrá to. Není ani contender. Vyhrať asi nie, no. Lebo vieš napríklad... Bolo by moc, keby má Rodri 2 zlaté lopty, to je trochu veľa, nie? Akože, vieš, A tá jedna bola samozrejme zaslúžená. áno, áno. Ale tu no tá sezóna klubová jednoducho bola, nie že slabá z jeho strany, on keď hral už dobre, ale Nehral. proste hral málo. A Dobre, nič nevyhral. a čo Jude Bellingham? To je to isté, čo Rodri. Možno? Ešte ho menej. Horšie, lebo nebol taký dobrý, jak Rodri. A on Nebol bol taký zranený, dôležitý. on bol zranený, mne sa zdá, že od decembra do februára. A nehral. ligová sezóna, a vieš, akože skôr prepletená proste obrovskou kritikou. A reálne. kauzou. Žiadny Angličan nikdy v histórii nedal na majstrovstvách sveta toľko golov, čo Bellingham. Iba akože tak, že fun fact. Opäť bude v top 10 za to, ale nemôže to vyhrať. Dobre, no, takže... Takže sme sa zhodli, Dobre, a že sme sa víťaza zhodli. Ligy majstrov z Paríža, tam bude iba Dembele v Toto top je to, 10? že tam to vyhral ten Alebo Kvara debilný tam bude? Paríž. Oni majú všetky trofeje. Áno, ale a tam to dáš komu, že Kvárovi, čo nebol na MS, bude v top 10, ale, Bude v top 10, ale ale- nedajú mu to. Declan Rice bude určite v top 10. Mal by byť Mal asi, by byť. ale tie Ale to je jediný, majstrovstvá tiež si opäť- jediný z Arsenalu, ktorý bol vo finále Ligy majstrov a má Premier League titul. Vieš, čo sú veľké váhy v zlatej No, lopte. hej. Že jediný z toho týmu tam bude Declan Rice, ak vôbec. Hej, ale opäť na tom majstrovstvách ho zatienili Bellingham aj Kane. A samozrejme ostatní hráči z iných. Dobre, tak keď ideme na to vylúčovacou metodou a skúsme všetci traja objektívne. Niekto zo Španielska v top 3 byť musí, Samozrejme. lebo vyhrali majstrovstvo sveta, pravdepodobne Yamal, hej. Určite áno. Čiže Yamal. Musí tam byť ten Harry Kane za to, čo mal individuálne a stále má bronz z majstrovstiev Stále sveta. bol v Netreba to semifinále. podceňovať. A stále tam bol výborný. Áno. Čiže Harry Kane by tam mal byť, no a ten tretí zrejme fakt asi ten Messi. Messi mu to daje už iba preto, že to je Messi. Ale to tak je proste. Dobre, a keby nie Messi, lebo Kane a Yamal sú podľa mňa jasní. Čo, No vieš, Olise? Olise a Mbappé ich môže dať podľa mňa na takú... No Olise konec trochu koncov je vyššie, jedno. lebo Vyššie by mal trošku byť Olise musí byť vyššie. Asi, hej. Stále mal veľa asistent, vieš, že to, čo Mbappé v góloch, mal Olise v asistenciách. Aj keď to nesedí úplne presne, samozrejme, že tých gólov Mbappého bolo viacej, ale tá váha by som povedal, že aj Thierry Henry, neuznám jeho názory, ale že veľká osobnosť, ktorá je hrdá na to, že on je najlepší hráč v histórii Francúzska, on to sám o sebe hovorí, jeho otec to hovorí, tak on dokázal povedať, že najdôležitejší pre mužstvo je Michael Olise, vie, že proste No, že ľudia, čo Asi- hlasujú o zlatej lopte, toto nevidia. Keď bude Kane, Oni si otvoria tabulky Kane, strelcov Olise, Yamal, a píšu. tejto trojke v hociakom zložení, tak to bude zase. A ešte jedna myšlienka odo mňa, že ak to dostane Harry Kane, podľa mňa nikto sa nebude hnevať. Lebo viete čo, jemu to možno doprajú v tom, že on fakt nikdy nič nevyhral a zás nevyhral ani tie majstrovstvá sveta. Fakt, on má iba Bundesligový titul, čo oslavoval v krčme. Dobre, už 2 teda, ale ten prvý sa ani neráta, podľa mňa on si ho neužil. Ten druhý bol pekný, ale keby fakt, že... Lebo už nevyhrá majstrovstvá sveta, nebudeme si klamať, už ich nevyhrá. A
Ja veľmi dúfam, že stihne vyhrať Ligu majstrov. Môže Euro vyhrať. Tie si nemyslím. Má poslednú šancu. Tí Španieli to zase sožerú. To je jedno, to sa pobavíme, to je o 2 roky. Hej, ale že Gary Kane... Dobre, dajte top favorit. Teraz váš tip, že kto to získa tú zlatú loptu. Tip. Jamal. Kane. Môj tip je Jamal a ja by som to dal... Pasia. Asi tomu Kaneovi, fakt za tú sezónu. Dobre, takže tip, kto to vyhrá? Jamal. Kane. Jamal. Dobre, takže zlatá lopta vybavená, ideme na tie ostatné krajiny. Zlatá lopta je naozaj vybavená. Čo tam? Ešte sa o Ronaldovi porozprávame. Dobre, to vám poviem. Dobre, takže začneme Portugalskom, chlapci. Začneme Portugalskom. Aha. Takže zlatá lopta, ja si myslím, že ju dostane Jamal, pretože je majster sveta, aj keď boli aj lepší hráči za Španielsko, ale mal výbornú sezónu v Barcelone. Je to výborný hráč. A je to samozrejme výborný hráč. Asi s tým úplne nesúhlasím, ale asi zaspím aj napriek tomu, hej. Podľa mňa to nákopne ho... Dobre, ale bude to medzi Kaneom a Jamalom. Nemá to byť aký iný súboj asi. Že tá dvojka top favoritov bude Kane a Jamal. Asi, hej. Asi. Ten Mbappé určite bude vysoko. Aj Olise bude vysoko. No top 5 môžu byť títo 5 presne, že Mbappé, Olise, Messi, Jamal, Kane, hej, uvidíme. Hej, ale myslím si, že Kane má väčší pool ako Mbappé aj ako Olise. No určite. Že minimálne Olise vyhral... Od Mbappého určite. Hej, Mbappé nič nevyhral v tom Reále. Vo všetkom mal túto sezónu Kane lepšiu ako Mbappé. Viac gólov, lepšie na majstrovstvách sveta, lepší v lige A majstrov. Messi bude v top 3. A nemám ho rád. Lebo to je Messi. Chlapci moc Kanea. Dobrý šampiónat, ale... S tými očami každý inám. Ale ako je pravda, že túto sezónu, že fakt sa stiahoval tý kokšo pomaly ku stoperom. Hral dlhé lopty, nabiehal. Fakt akože túto sezónu si odrel ako... Ja, výborne. Aj za to Anglicko hral výborne. On je iba chudá. Zobral to konečne, že extrémne na seba. Lebo je pravda, že však ja som to vravil, že preto som Angličanov ja nikdy nedoval, lebo Harry Kane ich dvakrát potopil. V štvrťfinále, v 8 finále proste prekopol penaltu. Raz v Rusku už vraveli, že z Petrohradu až do Moskvy prekopol tú penaltu. Takže proste ja som absolútne nečakal, že teraz dokáže to zobrať na seba, takto ich potiahnuť. Potiahol Bayern do semifinále. Možno by si ju zaslúžil asi on. Bude to medzi nimi dvoma. Jamala to môžeme nakopnúť do úplne iných futbalových sfér zlatá lopta, že dostane... Alebo utlmiť, alebo vyhrajú všetko fakt. Už iba Liga majstrov, potom a to už je, vieš, to je vybavené. A čo? Niekedy. A čo, kámo, bereš 22 dôchodok? Však práve, že čo, no asi hej. Čo už on bude potom robiť? Nie, nech mu to nedajú, čo bude potom robiť? Kane si to zaslúži, lebo reálne možno aj pre ňoho je to posledná šanca na tú zlatú loptu, vieš. Akože neverím, že zopakuje takú sezónu. Nebol predtým Není posledná. Možno, kedy bol predtým. Ale musí s Bayernom vyhrať Ligu majstrov, aby ju mohol dostať. Okrem tohto roku. Dobre, a tak teda Portugalsko si začal. Portugalsko som začal, tak poďme na to. No. Cristiano Ronaldo, ja v prvom rade poviem, že na tomto šampionáte on nebol sklamanie. Sklamanie boli Vitinha a Bruno Fernandes, ktorí sú ospevovaní. Joao Neves hral z tej trojice najlepšie, ale ty nemôžeš proste čakať od Joao Nevesa, ktorý 15 rokov, hej, že bude pri Vitinhovi a pri Brunovi on ťahať tú zálohu. A tak to bolo. Bruno Fernandes, najväčšie sklamanie šampionátu pre mňa, najväčšie. Najlepší hráč Premier League, 1 000 000 asistencií, divy robí v tom Manchester United, kde má oveľa slabší tým, ako má Portugalsko, a on neukázal, že nič. Normálne toho Ronalda vyhýbal sa tomu, aby mu nahral. Vyhýbal sa tomu. Ronaldo dal 3 góly a išlo na ňo 6 lopt. Keby dostal 12 lopt, tak dá tých gólov 8 možno. Dobre, minimálne 6. Ale proste ty máš útočníka ako Ronalda, ale máš útočníka ako Ronalda a nehráš na neho tie lopty, lebo nechceš. Vieš, čo škodilo? Im neškodil Ronaldo. Áno, samozrejme. Im neškodil Ronaldo tomu týmu. Tomu týmu škodilo to, že oni na neho nehrali. A tak im treba. Ja nemám rád túto obhajobu. Ja som to nemal rád ani pri Okesovi, ja s tým vôbec nesúhlasím. Iba by bolo jasné, že ja nie som úplne vyslovene Ronaldov fanúšik. Ja mám asi rovnako rád Ronalda ako Messiho, len proste... Si mu to prijal, hej? Ja som mu to strašne prijal a objektívne, keď sa na to snažím pozerať, tak si nemyslím, že on bol problém Portugalska. Problém Portugalska bolo fakt to, že Vitinha bol na úterák v každom jednom zápase a Bruno sa ani nebavme. To je 0 bodov za tieto majstrovstvá sveta. Problém samozrejme Roberto Martinez. Lenže belgickú generáciu a teraz ďalšiu. Dobre, ja dám ešte jednu myšlienku k Portugalsku, chalani, môžete mi kontrovať, ale o 4 roky Ronaldo pôjde. To je môj názor. Lebo tie majstrovstvá sveta sú v Portugalsku. On bude mať síce 45, ale
To je stále u neho, ako keď mal 38. A 38 na Ronalda nie je veľa. Dobre, môže tam ísť ako... Lebo keď zoberú 3 hrotových útočníkov Portugalčania, tak on nespadne tak kvalitovo, že by nemal na to byť tá post číslo 3. Adam, ale on pôjde. Ale pôjde s 2 deťami v ruke a zomrzne si to pozrieť z tribúny. On pôjde, uvidíte, že sa objaví v tej nominácii a hlavne, viete, kto je nový tréner Portugalska? Jorge Jesus z Al Nassr, ktorý je Portugalčan a hneď prvé vyjadrenie povedal, že dokým na to Ronaldo bude mať, dovtedy ho zoberie. Dobre, ale ono by to znamenalo, že on by ešte 4 roky musel hrávať. Kompetitívnu ligu. Al Nassr. No, kompetitívnu, to je jedno či akú, ale že by nemohol ukončiť klubovú kariéru. No neukončí. Čiže by ešte musel hrávať a ja si tiež myslím, že on je toho schopný tam ísť. Áno, áno. Úplne, že na nič, bolo by to úplne kontraproduktívne. Nástupí z lavičky a dá gól nejaký. Penáltu písnu im v závere, stane sa to. Bolo by to úplne kontraproduktívne, bolo by to na nič a proste on sa tam dotlačí a bude tam chcieť ísť, hlavne keď to bude doma. A keď stále bude hrávať, dobre, takto. Tak určite ho zoberiem. Môžu Portugalčania vyhrať majstrovstvá sveta, ktoré sa budú hrať u nich? O 4 roky. Keď záleží na generácii. Bruno ešte nebude taký starý, Vitinha bude v prime. Bruno bude mať 35. Joao Neves bude v prime, Nuno Mendes bude v prime, vieš. Ty nevieš, absolútne nevieš za tie 4 roky. Ja viem, teraz keď sa na to pozeráme. Môže sa to stať, nie? Reálne. Môžu byť favorit určite. A tak pozrite sa, oproti tomu, aký boli teraz favorit, si myslím, že o 4 roky nebudú väčší favorit. Tá záloha bola extrémny prúser, naozaj, toto hovorí, že len... Ja som o tom potom čítal, že Bruno Fernandes mal strašne hitmapu, veľmi nízko v ihrisku a že proste mu to tam vôbec nevyhovovalo a celkom oni si nerozumeli. Vôbec. A nechápem, že tak proste Martinez, no. Ale chalani, za mňa, podľa môjho názoru, Portugalci, však sme sa tu bavili s Ričom, my sme tu dávali, že určite bude Ronaldo kotva. Nebol až takou kotvou, ale chalani, ja pozerám aj za to Al Nassr. Už to proste nemá. Už to nemá tie pohyby. Ty to porovnávaš s tým, že to bol mysteriózny futbalista, out of this planet, vieš proste, to nemôžeš si... To je fakt, ako keď sa ideš pozerať na starých pánov. Dobre, pozri. Tak proste tí, čo sú na stavbe 5 dní v týždni a potom si tu Ty porovnávaš hráča, teraz si pomôžem si hodnoteniami z FIFA. Ty porovnávaš hráča, ktorý mal rating 95 a teraz má možno 85, čo je o 10 menej. Keby Brunovi, ktorý má 87, zobrali 10 na 77 a je to nič. Ale keď Ronaldovi zoberie z 95 na 85, to je stále platný hráč. Ja nehovorím, že to je ten Ronaldo, čo bol schopný dať gól z priamaku od polky a predriblovať polku ihriska, predbehnúť polku ihriska. On je stále, ale proste vie dať gól. Ja ti hovorím to, že keď Jamalovi prestrelia koľeno v nejakom kartelovej prestrelke a bude krývať, tak poviem, že krýva. Nebudem taký, že teraz má hodnotenie 40 na FIFA, keď má 90, že to porovnávam. Proste krýva, nemá pohybový fond, už na to nemá fyzicky až taký fond. A o 4 roky proste ty to telo, tú biológiu nejakú tela neodžubeš. A proste keby tam šiel... Už teraz je pravda. Vyzeral hrozne. Vyzeral, že ho to boli už. A ten pohyb. Toto je že úplne mentalita Argentína, hrá na Messiho. Argentina si povedal, že dobre, ideme hrať na Messiho, pomôžeme mu, je to náš líder, toto videli ste, on vždycky vyviedol na ihrisko, oni čakali, oni ho počúvali, oni ho bránili. Portugalci prídu ale už druhý šampionát a povedia, no Ronaldo je jeden z nás, Ronaldo toto. Vieš, že ako keby náschval chceli si dokázať každý ego, že, áno, že ja som dôležitejší, alebo ja som... A je pravda, oni boli, ale že totálne bez zuby. A v takomto možno význame slova... Ale prečo by mal mať pozíciu jak Messi, keď absolútne nie je takým... Nemal, ale už celkovo ten vlastný tím... Čo je za otázku? Vlastný tím ho zavrhne, vieš. Takže čo to je za otázku? Tak kámo, Ronaldo nemá takýto prímat v Portugalsku, veď aká je to osobnosť... Ale dobre, ale... Osobnosť v kabíne je to rovnaká ako Messi pre Argentínu. Keby bol Messi tak na úterák, jak Ronaldo, tak tiež to okolo nemá. Nebol až tak na úterák. A hlavne, dobre, nehovorím, že o tie 4 roky bude v najlepšej kondícii. Hovorím to, že on z jeho, v dobrom zmysle slova, chorou hlavou sa do tej nominácie dostane. Jasné, že... Pôjde z lavičky, bude tam chcieť ísť, hrá sa to doma, tam nech ukončí tú kariéru a možno tí Portugalci to vyhrajú fakt o tie 4 roky a nech má ten titul majstra sveta. Videli ste, že najnebezpečnejší hráč Portugalska bol reálne Rafael Leao, ktorý nastúpil na 10 minút, ktorý je na úterák 4 roky a hrali hovno. Španieli sú majstri sveta
Hrali aj s Francúzskom, čo bol obrovský favorit, a hrali s Argentínou vo finále, čo bol takisto konec koncov obrovský favorit. Portugalsko hralo proti Španielsku lepšie ako Francúzsko, aj lepšie ako Argentína. Z toho mi vychádza, že keby bolo Portugalsko na opačnej strane pavuka, možno by sa dostali do finále. Možno. Nehovorím, že by sa to stalo, iba hovorím, že vypadli moc skoro pretože narazili na majstra sveta. Adam, skoro už vypadli s Chorvátskom, tam, že nejaký Vlas sa dotkol niekoho, ty kokšo, tak to nech stále by to bola iba remíza, keď sa Vlas niekoho dotkol, ale dobre, budíš. Ja len chcem povedať to, že vypadli v prvom zápase poriadnom kompetitívnom so Španielmi, ktorým nedali absolútne šancu. Vieš. Hrali najlepšie z týchto, čo si vymenoval, ale absolútne nemali šancu. Ale Španieli nedali šancu nikomu. No tak, sa iba bavíme o tom, že Portugalci mohli byť po nich, nehovorím, že boli druhý najlepší tým na majstrovstvách sveta, ale boli dobrí. Len keby tá záloha ich hrala lepšie, boli by ešte lepší. A vieš čo, v tom zápase so Španielskom, a to pozerali sme to spolu, zranil sa Nuno Mendes. A musíš uznať, že odvtedy sa tá tvár Portugalska veľmi zmenila. Lebo do tej 30. minúty, akým striedal, mali aj nejaké aspoň náznaky šanci. Čo napríklad Argentína nemala, ani Francúzi. Portugalci mali aspoň niečo. Mal tam Ronaldo takú krížnu strelu z boku, niekto prestrelil bránu, v závere potom Bernardo Silva prehlavičkoval tesne bránu. Že proste mali aspoň niečo, a keby ten Nuno Mendes ostal hrať, bol by to zaujímavejší zápas. Možno by to bol zaujímavejší zápas, ale je pravda, že skupine 2 zápasy remizovali. Mne sa iba nepáči to. Vyhrali s Uzbekistanom, reálne. Toto je a potom I'm back, baby. Tesne postupia s Chorvátskom a ideme sa baviť, že ako by super zahrali. Keby sa prezentovali od začiatku, vypadli by so Španielmi takto. A keď ho stiahol toho Ronalda, si videl, čo tam stváral proti tým Chorvátom. Videl si, čo tam stváral. Toto potrebuješ. Pozri, ale tešil sa, keď postupili a oslavoval to aj s tým Gončalom Ramosom. Mne sa vieš, čo nepáči, Riško? Mne sa nepáči to, že všetko vypadne Nemecko, Neuer je debil. Vypadne Portugalsko, Ronaldo je debil. Vieš, proste reálne, veď on urobil, čo mohol, a urobil viac ako Bruno aj Vitinha, čo boli najväčšie hviezdy Portugalska. A to je aj, ako sa prekrúcajú tie jeho vyjadrenia. On povie, že preňho je majstrovstvo Európy, ako keby vyhral majstrovstva sveta. OK, ja viem, že to je hlúposť, ale on nepovedal, že to je viac. On povedal, že pre mňa to je rovnako, ako keby som vyhral majstrovstva sveta. Ja môžem povedať, že my točíme podcast, pre mňa to je, ako keby som hral finál majstrovstiev sveta. A čo keby to fakt v mojej chorej hlave pre mňa to znamenalo? Že o čo je to horšie vyjadrenie, ako to, že Jamal povedal, že I see myself as a world champion. O čo je to horšie vyjadrenie? Veď ja som k tomu vyjadreniu nič nepovedal. Ale akože celkovo proste. Proste tak či tak zhodil honor majstrovstiev sveta na úroveň majstrovstiev Európy, čo je blbosť. Proste chcel sa obhájiť jeho ego. Myslíš si, že si reputačne uškodil Ronaldo? Ale jemu to môže byť jedno. Najznámejší človek, čo kedy žil okrem Ježiša Krista, je on. Takže proste to je úplne jedno. Myslím tým, čo... No dobre, akože, ale hlavne to, čo fakt proti tým Chorvátom, že idem dole. Pozrel si tú tabulu, videl tam tú 7 červenú a on pomaly na kameru. To je neuveriteľné, ja nemôžem. Jak to môžeš urobiť? Prežíva to, je to, ale je pravda, že preto nie je tá osobnosť Messi. Strašne náročná povaha. Lebo je proste, je malé decko. A keď vychladne, už je v pohode, len proste on tá prvá reakcia je emotívny. No. Nezaslúžené, dobre. Dobre, takže ukončíme Portugalsko tým, že Ronaldo je majster sveta iba v Simpsonovcoch. Bohužiaľ, plakal som skoro, ale bude tam. Ja si to tiež myslím, že tam bude. Ale ťahať ešte 4 roky. A Messi mohol teraz ťahať 4. Inak, keď porovnávame Messiho a Ronalda, dobre, že si povedal, keď porovnávame Messiho a Ronalda, veľa ľudí zabúda na to, že Messi už v 37 hral MLS. Ronaldo ešte v 37 hral Premier League a dal 18 gólov v tej sezóne, bol tretí najlepší strelec Premier League. Na to veľa ľudí zabúda, iba taký malá pripomienka, že Ronaldo je o 2 roky starší ako Messi a napriek tomu to dokázal s ním ťahať skoro rovnako. Nebyť tohto šampionátu, skoro rovnako. Takže môžeme ísť na Nemecko. Veď ale riešime tento šampionát, vieš, že... Nie, však riešime. Ja iba tak, že na obhajobu Ronalda. A to rovnako fandím jednému aj druhému. Takže je pravda, že keby si teraz porovnal, že ako zahral, alebo ako sa vyňal, alebo vystatoval jeden a druhý na týchto majstrovstvách, tak absolútne je to irelevantné voči celej ich kariére. Hej, jasné. A presne o 4 roky, keď pôjde, už si spravil len väčšiu hanbu a spraví zo seba väčšieho debila. Takže je to fešák, je to Superman, je to robot, je to pornoherec, nechajte ho tak. Nech si proste odpočíva na Madeire do konca života. A nech fotí slipy pre Armaniho a nech nechá ten futbal tak. Leave the football before football leave you. Ešte bude základe o 4 roky, odpadne úplne.
Ronaldo. Reálne, on keby šiel počuj ma, on skorej by, ja verím, že on skorej bude za 4 roky kandidovať za prezidenta a vyhrá ako... Vyhral by jak nič. Že sa dožije majstrovstve sveta ako profesionálny futbalista. No dobre, tak keď Nemecko, hej, akože tí zase ukázali, že na šampionátoch sú odkedy ich vyhrali úplne vošt. A ja si myslím... Podľa mňa zapredali dušu ako Taliani, vieš, že oni... Vypadli v 16 finále na penalty s Paraguajom. To som nečakal. Čakal som, že pôjdu v tom ďalšom kole s Francúzmi. Tam boli Francúzi už. Hej. A ten Paraguaj hral hnusne. Ale zober si, že všetci kritizujú Nagelsmana za to, že zobral Neuera a Neuera za to, že išiel a že nič nechytil. Ale reálne Neuer, čo ukázal taký Wirtz? Čo ukázal taký Musiala? Čo ukázal Rudiger? Čo ukázal Tach? Čo ukázal Schlotterbeck? Čo ukázal Kimmich? Nič. Ten Neuer bol reálne fakt, že zastal si svoje. Ani žiadny brankár, ktorého majú Nemci, momentálne by nezachytal lepšie. Tam je to, že tam chytil ešte aj 2 penalty. Nie? Tam nikto v tom rozstrele? No. Pozriem to. Ale čak, hej, akože čo sa týka brankára, no tak pustil pár vecí, treba povedať, hej. Ktorý gól bol jeho vyslovene? Žiadny. Kamu nespomeniem si, jeden ale, max. Ale, Dobre, ale ale asi tam nemali čo lepšie zobrať. Ja Hej, neviem. proste môžu byť radi, jemu, ako reálne, kto si dovolí nejaký Nemec, nechcem povedať aký, proste nejaký hnusný Nemec si dovolí niečo povedať na Neuera, akože ty mu poďakuj za to, že vám vyhral majstrovstva sveta 2014. Ale to nepôjdem mať na 40-ročný spuchnutý. Nemali lepšiu možnosť. Alkač, nepôjdem si tam na A zás Alkač. Nemali lepšiu možnosť. Koho by si dal Ten chytať? Nubel tam Baumana, bol. hocikoho. Baumana by si dal chytať? Nubel bol na lavičke. Kobela? No. Švajčara? Tak Nobel, že to je jedno. Nubel bol na lavičke, No. hovorím. Ďakujem, Neviem, bol naposledy dobre. V Šalke 04, keď mal 17. Nubelová Neviem, cena. No. Nubelová cena pre brankára číslo 3. Neviem, Dobre. aký to je brankár. Čo Jurgen Klopp, zmení to? Toto je dobrá. No a ešte ku tomu Nagelsmanovi, že on vlastne z Bayernu ho vyhodili, išiel sem, dá sa povedať vyhorel, to nemôžeš proste v 16 finále vyletieť s Paraguajom. A nemôžeš hlavne predtým vypadnúť v skupine a nemôžeš proste na šampionátoch sa prezentovať ako... Kedysi bolo porekadlo, že futbal je hra, ktorú hrá 22 hráčov a nakoniec vyhrajú Nemci. A teraz to platí, že hrajú 22 hráčov a vždy vypadnú Nemci. V skupine mali 6 bodov, porazili ich tam ten Ekvádor, Kurakau naložili, akože vyzerali tiež tak Nevyspytateľne. veľmi tak v krči boli smerom dopredu. Ale proste vyhorel, v 16 finále nemôžeš vypadnúť. Ale on určite akože dostane šancu. Ja sa čudujem, že vôbec sa do tej repre tlačili v takom veku. Neuer? Nagelsmann. Nagelsmann. Strašne sa čudujem, že v takom veku sa tlačí do repre. A ja ho zobere nejaký klub zase. Jasné, že dostane šancu. Ale chalani... Ale to CVčko nemá najlepšie za posledné roky. Čo, on išiel z Lipska? On šiel z Lipska, nebol vnímaný ako super manažér. A tak tam bol dobrý. No a odtedy... A tak Dezerby tiež tape, odkedy išiel z Brightonu. A veľa trénerov proste Jak sa tápe, kámo, Dezerby je král. Dobre, neodbiehajme. Povedzte mi, že čo Jurgen Klopp. No asi logická možnosť. On hneď išli... Alebo najlogickejšia. Hej, jasné. Pre neho určite. Hneď išli info, že je o tomu otvorený. Že neváhal ani chvíľu. No lebo prvý repre angažman, vieš, a to je také, že on bol na klubovej úrovni. On je presne ten, čo dokáže strhnúť tú emóciu, vieš, že proste... Teším sa na to. Ja sa extrémne na to teším. A ja mu normálne, že aj prajem. Proste ja som ho mal rád vždy. A ja aj fandím Nemcom proste. To je dobrá kombinácia. Ale je iné pracovať na klubovej úrovni každý deň s hráčmi a s hráčmi, s tímom, ktorý si poskladaš počas rokov a všetci hráči sú tam vlastne sú hráči, s ktorými chceš pracovať. Ako keď musíš robiť výber, kde máš proste obmedzené možnosti a tých hráčov vidíš minimálne, ale tak asi sa zhodneme, že lepší motivátor a lepšia taká osobnosť, za ktorým by naozaj všetci išli, proste momentálne není na trhu. No. Nemeckým pasom nie. Tak poviem dve veci. To je taká možnosť, najlepšia alternatíva, ako je pre Real Mourinho, je pre Nemcov Klopp. A pre Francúzov možno Zidane. Za druhá vec, Klopp doteraz vždycky trénoval také týmy, že dajme, že viacej underdog. Nikdy netrénoval, že je top tým. Takže neviem, či úplne tých Nemcov... Ale on to z neho skôr spravil, lebo on tam prišiel v čase, keď hrali Európsku ligu, vieš. Ja tam škrtel si dal 4 vlastné góly za sezónu. Ale je to, že vieš, top klub s najvyššími ambíciami bol aj vtedy. Bol, ale končíš... Ale nemali tú fazónu. Áno, však jasné, že on to z nich spravil. A ďalšia vec... Nevyťahol Brighton do boja o titul, vieš. Hej, ale... A ďalšia vec, chalani, bol tam aj Flick. Bol ako toto... Od toho si tiež veľa slubovali. A tiež pohorel totálne a bol v Bayerne bol výborný, v Barcelone výborný.
A proste ja som videl video, že tam on mal nejaké oni, kde tak pohľadili, 2.18 či 22 na mestrovstvách? Aj 22? Aj obidva? 18 trénoval Flick. Nie, ešte nie, kámo. Jogi Löw končil vtedy, myslím. Tak 22? Aha, oni vyleteli v skupine aj tam. No a proste on niečo hovoril, má nejakú predzápasovú a Hansi Flick bol asistent 2018. Kimmich sa postavil, začal mu nadávať úplne, začal mu proste protirečiť, tak vieš. Povieš si, že taký tréner s takou aurou. Nemáš, tiež to nemecká repre, podľa mňa je to veľmi náročné trénovať. A kým si proste nebudeš krábať na vajca a nebudeš mať proste tupe na hlave nalepené ako Jogi Löw, tak proste... Jogi Löw bol najlepší pre Nemcov, jednoznačne ovoňal pazuchy, ovoňal si riť, proste najlepší, jasné, ale tak... Som na to veľmi zvedavý, ale akože mňa neprekvapí, keď tam pohorí aj on. Ani mňa? Že to je úplne iný svet. Potom už iba Franza Beckenbauera zobudiť z hrobu a ho tam doniesť rakve. Ale som zvedavý, či tam proste prenesie to pasiu, čím sa vyznačoval v Liverpoole, no. Proste tú emóciu bude to mať. Aj sa myslím, že sa mu to nahromadilo teraz, keď netrénoval, že bol hladný potom, určite tá ponuka ho potešila. A ono to dáva zmysel v jeho pozícii, vieš, na tej klubovej úrovni fakt už dosiahol všetko. To je taký správny tréner, že po takomto niečom by si mali ísť do repre a nie, že mám 35 rokov, vyhodili ma z Bayernu. idem spasiť nemeckú repre, ty kokos. Tak ako keby ti zavolali z repre, tak ideš. Ale zás aj ten Hansi Flick dával extrémne zmysel. Vieš? Brutálny zmysel, v tom čase brutálny, no. Zhorel a išiel do Barcelony. Ale je pravda, opäť úspešný. Že Hansi Flick nemá emóciu. On má tú tvrdú drinu. On potrebuje podľa mňa s mužstvom pracovať každý deň. Klopp nemusí byť tréner, ktorý potrebuje mužstvo každý deň. To chcem povedať, že Hansi Flick prišiel do Bayernu na 1 rok a vyhral úplne všetko. Mal viac trofejí ako prehratých zápasov. Pomer 6-5. A on videl si, čo sa stalo z Gorecku. Že nabral borec 30 kg svalov za sezónu. Šialené, no. Vieš, že prišiel do Barcelony, spravil z nich stroje, z tých hráčov. Stroje, čo spravil z Rafinhu? To je stroj. Ale on potrebuje s tým hráčom na to, aby to dokázal pracovať každý deň. Ale za to si myslím, nie, podľa mňa nie. On podľa mňa vie tú emóciu strhnúť tým, že vojde do kabíny. Hansi Flick na mňa pôsobí ako ten, že ho vidíš a povieš si, musíme makať. Ale vidíš Kloppa a podľa mňa v tebe sa otvorí niečo, že ty koko, za tohto by som zomrel. Je to aura, ale hovorím, že Klopp, podľa mňa však Kloppa, to je normálna vec, že ho volali do Realu. A on povedal, že ja by som narobil také čistky, že by si ma tam nezobral. Vieš, a na Kloppovi už vidíš, že proste nepotrebuje si tým na tej klubovej úrovni nič dokazovať a je proste... A tá repre je... z toho Liverpoolu, to je tiež proste... Repre je proste super vec pre ňoho. Ako je najlepšia možnosť pre Nemecko jednoznačne, ale zhoreli, ten Flick, že zhorí by takto by nikto nepovedal, vieš. A teraz opäť úspešná kariéra. Úspešná predtým, zhorel. Nesedí mu repre futbal, preto hovorím, že on musí pracovať každý deň. A som zvedavý na toho Kloppa, ale hneď sa na tých Nemcov bude inak pozerať, lebo teraz akože, vieš, čo... Vkročím do toho. Nie je to také husle, man. Takéto husle. De La Fuente, 16 zápasov na lavičke Sevilla. Scaloni. Čo? Nie Celta Vigo? No, alebo Scaloni mal Sevillu podľa mňa a Celtu Vigu mal De La Fuente. No dohromady otrénovali 30 zápasov v klubovom futbale. Teraz tréneri, čo vlastne boli trénermi vo finále. Podľa mňa absolútne to, že si na klubovej úrovni výborný tréner, absolútne ti nezaručuje to, že budeš dobrý tréner. Nie, nezaručuje. Nie každý a som veľmi inak zvedavý na Fuenteho, či pôjde do klubu niekam. Nepôjde, načo. On ostane pri repre, prečo? Však vyhrá znova Euro. On má 79 rokov, keď ešte počkaj 4 roky. Kamu to bude to, čo Vincente del Bosque. Proste vyhrá ešte raz Euro a bude to isté. No veď akože môže byť, ale že mne sa zdá, akože ja mám z tej hry Španielov som mal pocit, že on by bol schopný trénovať na klubovej úrovni. Vieš, ten Scaloni to bol taký vibík. Že vibík. Ale úplne mladý chalan, tiež, koľko máš 40 rokov? Tu žijeme život. Starší je, však on bol v repre. Vibe tréner, za Messi ho položíme život a chalan to vybaví, len proste buďte disciplinovaní. Zatiaľ to Španielsko, to bol úplne iný svet. No, chalani, jedno mužstvo, pri ktorom 65 sa ja chcem... má. Iba na... De La Fuente. Tak ale 69 a môže do dôchodku. Španielsko 62 vyplácajú, vieš? Podľa mňa z majstrovstv... Dá ešte jeden cyklus a povedia. Myslím, že ako tréner repre nemusí mať 800 € dôchodok, podľa mňa viac zarobí. Hlavne, keby nemal dôchodok, tak bude to cítiť nejako, vieš, proste. Každopádne jedno mužstvo, pri ktorom sa ja chcem pristaviť, iba na minútku je USA. Lebo
akože ja tu mám aj 3 citáty Donalda Trumpa, ktoré by som chcel vyťahnuť, ale ešte predtým poviem, že robil som rozhovor k nám do Markízy počas majstrovstiev sveta s jedným kamarátom, ktorý od malička žije v Amerike, aj tam hrá futbal, aj trénuje deti. A ja som sa ho pýtal, že či Američanov veľmi prekvapilo, lebo podľa štatistík každý tretí Američan nevie, respektíve v júni nevedel, že v krajine sa budú konať majstrovstvá sveta. A tak som sa ho pýtal, či Američanov prekvapilo, že oni ako z prvého miesta postúpili zo skupiny ďalej. A on povedal, že jeho osobne hej, ale veľa ľudí ani nie, lebo že veľa ľudí verí, že oni to môžu ísť do finále a že dokonca, že oni to môžu vyhrať. Takže toto si myslela Amerika. Čo mi k tomu poviete? No, tak keď je krásna to nevedomosť, vieš? Keď absolútne nemáš prehľad. Keď proste budú tu majstrovstvá Slovenska v badmintone a bude tu reklama, že proste my rozbijeme všetkých v badmintone. No. A to, že príde Čína, Japonsko a títo, že nám nafúkajú o 20 košíkov viacej, tak nerežíš to. To je pravda. Budeš v eufórii, že budeme majstri sveta. Tam si nevieme predstaviť to slabé povedomie o tom športe vo svete. A oni proste uverili možno nejaké reklame, ja neviem. Je pekné to, že... Badminton je to super. Lebo keby niekto tlačí, že sme najlepší badminton na svete, že som to nevidel, tak tiež overili si to? Ja by som ešte povedal, že je to aj porovnateľné, lebo reálne vo všetkých krajinách, alebo nie vo všetkých, ale v drvivej väčšine krajín sveta je futbal šport číslo 1. Hej? A v Amerike je 5. Je akože je americký futbal, je basketbal, je baseball, je hokej a možno potom je teda futbal. Alebo teraz už, keď tam boli majstrovstvá, tak asi je 5. futbal. Ale, no hej, no, tá nevedomosť. A teraz k nevedomosti u Trumpa. Takže prvý citát. Nevedel som, čo znamená červená karta, ale keď mi to vysvetlili, tak mi to prišlo strašne nefér. Najlepší hráč predsa musí hrať. Predstavte si, že by Ronaldo alebo Messi dostali červenú kartu. Že to je nefér. Tak Balogunovi zrušili červenú kartu. No. Škandál. Takže na jednu stranu, ty si povedal citát, ale on ešte tesne predtým povedal, ja rozumiem športu, ja som bol dobrý športovec. Hej, ale ja neviem, čo bola červená karta. No hej, no však on to, že ja neviem, čo nie je červená karta. Ale to, že strašne to bolo smutné. Vieš, že ja som vždy dúfal, že tá politika sa nikdy nedostane priamo na trávnik. No potom vidíš Infantina. No veď jasné, ale že všetko okolo je politické. Vieš, kedy sa dostala politika na trávnik? Keď Infantino takto stúpil na ňo. No veď ja tak myslím akože do hry. No. Ale vždy som akoby chcel veriť tomu, že rozhodcovia všetko, že to je OK. A zrazu sa stalo to, že no reálne ovplyvnil futbalové rozhodnutie na trávnik. Ako chalani, to, že nepustia, tie majstrovstvá sveta sú majstrovstvá sveta, celosveta a nie, že my budeme prstom ukazovať, kto môže, na ako dlho, komu dáme víza, komu nedáme, rozhodcovi nedáme víza a Irán musí po zápase opustiť. Vieš, toto bolo strašne divne zvládnuté, čak už keď tam idem, tak som čakal, že dostanú nejaké výnimky. Ja keď ako z pozície FIFA, ako nejaký monopol, idem do nejakej krajiny organizovať, tak takéto veci by som sa mal poriešiť a nech je geopolitická situácia hociaká, máš to mať zvládnuté. Ale najkrajšie bolo, že Balogun mal match rating v tom zápase proti Belgicku asi 5,5 a dostali proste na prdel a to bolo najkrajšia facka pre Trumpa, si myslím. Bublina praskla, ty si to tak dobre povedal. Videl si, čo dal Lukaku fotku, že odvolaj toto. Vieš, že tam 3-0 sa radovali po gole. Že vieš, odvolaj červenú, že odvolaj toto. Odvolaj naše víťazstvo. Takže krásne sa mu to vrátilo. Keby postupí USA a Balogun dá gól, tak by to bola téma dodnes. No, ale není vďaka tomu. To není vďaka tomu téma dodnes. A samozrejme je to, oni sú akože tam blázni. Si Belgičania podľa mňa si zachránili tú reputáciu, tam získali sympatie. No, tým, že na nich to vyšlo, že vy poraste tú USA. Hej. Ale dobre, druhý citát, pritom sa nemusíme pristavovať, iba ho spomeniem. Tak druhý citát, Donald Trump. Poznám jedného anglického hráča, hral som s ním golf. Harry Kane. Podľa mňa urobili chybu, že ho dali do obrany. Ale čo ja viem o futbale? Iba tak, Donald Trump citát. A tretí. Šampióna 2038 by sme mohli organizovať znova, ale Mexiko a Kanadu už z toho vynecháme. S Giannim sme sa bavili o Číne. Najlepší kamoši. Že myslím, že by hráči mohli kvitovať tie krátke lety. Medzi krajinami. Krátke lety. Čína, Amerika, hej? Ja opakujem, že odkedy je... Čína, Amerika. Hej, on povedal, že krátke lety. Tak napríklad, že z New Yorku do Pekingu, vieš, krátky let. Páni, odkedy už euro sa roztrusilo po celej Európe, má to byť proste jedna krajina. Maximálne jeden kontinent, lebo už aj to Maroko pri Španieloch a Portugalcoch už je veľa, podľa mňa. Ale aj toto je odveci. Ale tak to je má to byť
Má to byť... Keby je to Portugalsko, Španielsko, dobre. To Maroko už mi príde moc. Jasné, ale akože je to moc. 4 hodiny letom, je vieš, že to... zbytočné, ale že nie je to tak ďaleko geograficky. No hej, tak Čína je ďalej Ja od si Ameriky. chalani myslím, že podľa mňa aj Mexiko ekonomicky by proste ten mundial úplne zvládlo. Jasné. A má to byť reprezentácia, ako veľmi tá Mexičania kultúra, dvakrát to organizovali. ako veľmi tá kultúra zasahuje do toho futbalu a ako ten futbal ovplyvní kultúra tej krajiny. Ale toto je taký proste segedinský guľáš. Dáš tam proste kapustu z Kanady, dáš tam pláne mäso z Ameriky a sušenú knedlu z Mexika. Ja sa len strašne bojím, a to od začiatku hovorím, že nech tie občerstvovacie prestávky nedojdu proste do európskeho futbalu. Ja sa toho strašne bojím. Maradona to predpovedal už pred x rokmi. On povedal, že ak šampionát niekedy v živote budú ešte organizovať Američania, tak oni z toho urobia štvrtiny. Hej? A fakt sa to stalo. A ja sa strašne bojím, nech to proste neprevezme si tá UEFA. Vieš čo? No. To je hrozné. Dačo. Vieš čo, Trump A videli sme, že to malo aj vplyv na hru. Že sa veľakrát sa menila hra po tých prestávkach. Jasné. Hlavne predtým, mal nejaký tým mal úplné momentum, úplne trtil a zrazu prestávka 5 minút. A vieš, dobre, oni to nastavia potom, ale tak nemá to význam. No jasné, však tak to boli reklamy a dúfam, že to proste nepríde do Európy. No dobre, Brazília, chlapci. Don Carlo, čakal som viac. Nezdvihol obočie, bohužiaľ. Nemôže, lebo on to má takto už operované, vieš. On furt niekoho podozrieva už 40 rokov a proste to obočie už má proste tak memorizácia pamäťová, svalová je hotová. Čakal som viac. Skoro vytiekli už s tými Japoncami. On ich zničil. Lebo Brazília či smerom hore mala dosť dobrú silu. A to, čo on z nich spravil, proste takýto penetračný futbal otrasný, že budeme dúfať, že Casemiro dá hlavičku góla, alebo tak. Hlavne, čo za mňa, bola najväčšia chyba, že Neymara dal v 75. minúte. Ten Neymar bol najlepší hráč na ihrisku. Mohol hrať minimálne polčas a mohol hrať aj v základe. Problémy Brazílie. Proti Nórom by to veľa spravilo. Lebo on proste nastúpil a presne to, čo oni tam majú, síce majú tam Gimareša, bol tam v strede Casemiro a ešte ten tretí Bruno. No však Casemiro strašne nestíhal. Gimareš tam bol tam Vinicius, Ryan hral proti, Lukáš Paketa myslím. A Paketa. A vieš, to sú všetko takí proste defenzívni hráči, čo ti hore nemyslia. A sa mi ľúbi, že zobral toho Igora Tiaga a odohral jeden zápas. Počujte, mali Joao Pedro, o tom už sa nemusíme ani baviť. Kľudne mohol ostať doma aj Endrick, mohol ostať doma hoci kto, len aby išiel ten Joao Pedro, podľa mňa. A myslím si, že na tom Tiagovi sa strašne popálil. On hral prvý zápas proti Maroku, bol hrozný. Už nenastúpil odvtedy vlastne. Endrick bol tiež hrozný. Hej, a že proste, na čo taký hráč našiel? Fakt, akože, zoberte si, že Mateusz Kuňa, ľavý záložník z Manchester United je nakoniec riešenie deviatky. A tak on hral hrot aj za United, vieš, že proste on to vie, akože Kuňa sa mi páčil, len hovorím, že... Hrali otrasne, hrali hnusný futbal, súhlasím s tým, ale môže za to... Ale oni hrali hlavne, oni vôbec nechceli akoby nechceli hrať na lopte. Oni aj proti tým Japoncom to bolo také, že skôr chceme udrieť z protiútoku, ale že nechceme moc byť na lopte. A zo štandardky. A tam sa presne stalo to, že oni prehrávali dlho 1-0 a vlastne v 95. minúte dali na 2-1. Celý zápas nič nehrali. Pamätáš si to? Martinelli dával gól. A ja, že toto je proste Ancelotti. Taký to bol. Napríklad taký Gabriel Martinelli. Prečo hral Ryan základ? Tiež ma to prekvapuje, vieš. A dobre, ešte bol zranený. Povedali sme dva faktory, že Joao Pedro ostal doma, že Neymar nešiel hrať skôr a za mňa ten tretí faktor ešte to, že Rafinha sa zranil, lebo minimálne proti Norom tú penáltu išiel kopať Bruno Guimarães, pretože Neymar bol na lavičke a Rafinha zranený. Tretí bol v poradí, on to Ancelotti potom vysvetľoval. A ja som si 100% istý, že tak ako Neymar dal tú penáltu v nadstavenom čase, by ju premenil aj vtedy. A takisto Rafinha by penáltu podľa mňa premenil. Je to zase keby, nemám to rád, ale zavážilo to, že sa zranil on. Hrali proti Norom, hrali chalani, celkovo sa prezentovali podobnou hrou ako Angličania, že budeme nejako vyčkávať a možno... Ešte nie, Brazília hrala škarečie. Nemali na to vôbec. Ale mali na to hráčov. Ale hrali taký štýl, ktorý tým hráčom absolútne nevyhoval. Oni keby tú penáltu dajú na 1-0 proti Norom, tak oni by možno postupili, vieš, ale ja som si presne po tom zápase s Japonskom povedal, že toto je proste Ancelotti z jeho magickej sezóny v Reále Madrid, keď 90 minút nemusíš robiť nič a ty proste postupíš. A ja som si myslel, že oni dojdú takto proste mega ďaleko.
a Norsko im dalo peknú stopku. No. Tam som fandil Norom. Ja som šiel ten zápas pozerať s tým, že je mi to asi jedno, ale proste som fandil Norom hneď od začiatku. Ale je pravda, že úplne pekne to bolo povedané, že keď proste brazílske repre hrali kurevníci, zlodeji, tí kokšo a gangstri, tak proste to bol nádherný futbal, vieš, že bavili sa. Že proste, ale dobre, za mňa veľmi ma prekvapil Vinicius, nečakal som, že bude mať taký impact na Brazíliu, hral vynikajúco, ale to je jediný, a tiež mal góly, mal asistencie, ale tiež nebol, že... Ale však bol najlepší, jediný nebezpečný útočný hráč. Ukázal, že je futbalista v každom momente, čo mohol, veď aj ten ja nezabudnem, mám stále pred očami ten pas vonkajším priehlavkom na Hendrika. Čo si blázon. Ale on a zrazu úplne pohode. Nikým sa nehádá. To, čo sme spomínali v 5. časti. No. Viny bez Mbappého, Mbappé bez Vinyho. Akože ja neviem tomu, že to je o nich dvoch, že o tej kombinácii. Kúpte ho do Arsenalu. Ježiš, poď, bráte, poď. Dostaneš pol Londýna. Nejaké za mňa Karlo... A pečené prasa. Chalani Karlo mal... Nie, ale vidíme, že vie byť normálny, tak. No. Karlo mal výbornú za sebou klubovú sezónu. Je starší ako Mussolini. Proste ja som to dal Ryškovi. Dneska som to Ryškovi vravel. Ja neverím, že on nemá peniaze na to, aby si tam kúpil byt v tom Rio de Janeiro. Aby tam proste nechodil tancovať s tými 16. Určite kvôli peniazom toto robí. Určite. Ale proste nech nekazí, na čo to naťahuje. Vieš? A ostáva. On dokonca ide to, na čo to ide skúšať ešte pred majstrovstvami predĺžil zmluvu na ďalšie. Áno, do 2030? Hej, tak. Asi to vychádza to tak. Copa America tam tiež... Ale hlavne treba povedať, že naozaj Casemiro už to nestíhal, to bolo vidieť. Napriek tomu bol možno lepším hráčom ako Bruno Guimarães k Brazíliu na tomto šampionáte. Ale Paqueta, oni boli, ten stred mali úplne vypojený. Tropický. A tie kraje obrany, tak to sa ani nemusím báť. Nie, ten jeden bol šikovný. Ale kámo, to je... Kto tam bol? Zenit Petrohrad, ale jak sa volá? 32, Douglas Santos. A ten drel, jak bol Danilo, dobrý. 35 rokov. Vidíš, tak on drel a dobre. Ronaldo, že drel. No povedz zo Zenitu Petrohrad, kámo, Borec tam prišiel a hral dobre. Povedzte nám, prosím. Dobre, poď ďalej. Ty kokos, si jedna faninka, ty kokos. Nie, výborný, lepší, kamo. Bude v zlatej lopte v top 10 ten ľavý obranca. Jasne. Dobre, poďme ďalej. Tak nevypadli kvôli nemu, vieš? Dobre, no. No nič, chlapci, takto. Ja sa vás ešte chcem opýtať na Mexiko, že či ste aspoň chvíľu verili tej mojej predikcii? Nie. Bál som sa jej. Trochu. Lebo mal som dosť spätnej väzby, že sa to môže stať. Že ľudia tomu verili, že Portugalsku hlavne teda, ale že trochu aj tomu domácemu Mexiku, no. Takže... Ja menej som veril Portugalsku, keď som ich videl po skupine, ako Mexiku, sa priznám. A hlavne, keď som videl pávuk Portugalska. Myslím, že nemajú na to, aby išli ďalej. Ale tomu Mexiku, zbál som sa toho, že máš pravdu. Lebo ty vieš zadrieť takúto vec niekedy. Veď viem, však práve to, že viem, a teraz sa nechcem chváliť, ale proste nejako mi to vychádza, ale tieto majstrovstvá sveta mi nevyšlo nič. Nič. Vôbec. Každopádne, dajte, že tými, ktorých bola podľa vás škoda. Že vypadli skoro, v takom štýle myslím. Že vypadli skoro. Že škoda, že nedošli ďalej, že ešte sme ich nevideli hrať, že mohli, keby niečo zase, že mohli ešte niečo ukázať. Za mňa Holandsko jednoznačne. OK. Za mňa Maroko mohlo ísť do semifinále. Keby je pravda, že im sa pred turnajom vlastne zranili dvaja kľúčoví hráči zo základu a vlastne počas turnaja ďalší dvaja. Hej, Saibari. Čiže podľa mňa, keby šli v plnej palbe do tých Francúzov, bol by to zaujímavejšie. Určite. Akože je pravda, že predali sa, zase polka týmu sa predala z Maroka. Čak Saibari už je v Bayerne, čo som veľmi rád. Ten stredný záložníček, ten pôjde tiež určite. Uady. Hej, ten vlastne ten hral vynikajúco. Za mňa to Holandsko a škoda, že Senegal vypadol už 16 finále. A ešte pobrežie Slonoviny. Ale zase tam to bolo, že vyber si buď Norsko alebo pobrežie Slonoviny. No jasné, takto som rád, že šli Nóri. Ale zase nevadilo by ti, keby išlo pobrežie Slonoviny. Nie. Sympatické týmy proste. Ale ten Senegal, na ten som sa fakt... My sme pozerali ten prvý zápas proti Francúzom. Super, škoda. Ten prvý počas bol výborný a potom evidentne odišli. Ale na konci tiež? Hej, ja som inak Nicolasa Jacksona videl hrať prvýkrát dobre, ty kokos. Aj posledný. A potvrdilo sa iba, že Ismail Sarr nemá zakončenie. Ismail Sarr.
Ale ty kokšo... Škoda, že nešli ďalej. Však hral dobre, ale tí nemali Belgičania, tak fakt sa oni sa pregrcali, no, akože to... Hlavne za mňa akože jednoznačne, že najhorší výkon na celom majstrovstvách sveta futbalovo podali Češi. to si môžeme povedať, že to bol najškarečší, to bol normálne harambol. Mali na oveľa viac ako na to, čo ukázali. Akože mohli postúpiť aspoň zo skupiny reálne. No to už na Chalani, a tak zoberete 10 hráčov zo Slavia, nechajte doma Karabca z Lyonu, proste Šik sedí na lavičke. Ukončil kariéru. Hložek sedí na lavičke a hrajú tam proste borci Oni hrali koľko? 6-2-1? Tak to nie, akože 3-5-2 hrali, ale vyzeralo to všelijako, no. A možno ešte, ten Uruguay bol hrozný. Chalani, Kongo, akože chcem povedať, že síce oni fakt defenzívne hrali dokonale. No proti tomu Anglicku. A mne sa páčili celkovo, však aj v skupine dobre, aj potom proti Anglicku dobre, akože dobrý, oni nesklamali určite, mne sa páčili Kongo veľmi. Podľa mňa Kapverdy, keby dostali niekoho iného ako tú Argentínu, podľa mňa išli by aspoň do toho. A tu si zase ja myslím, že nie. Že podľa mňa práve to, že dostali tú Argentínu, tak aby tam bol ten príbeh, tak to ten futbalový pán Božko tak zariadil, že dobre, potrábme ich. Že keby aj dostali, podľa mňa keby v tom 16 finále dostali aj, ja neviem, Švedov, tak by dostali 3. To si myslím, vieš, že nebola by tam taká emócia, ako podľa mňa. Aj, škoda, že ich nevyradili. Čo? Tu Argentínu. To by bolo, ale... Čo, finále Španielsko-Kapverdy? Či ako? Šampionát navýšil kvalitu. Kvantitu? Šampionát navýšil kvantitu, či nestratil kvalitu? Zhodil kvalitu. Čo myslíte? Zhodil kvalitu, lebo, ako som povedal, padalo viacej golov, ľahšie sa dostávalo z tých kvalifikačných skupín jednotlivých do tých ďalej. A potom aj v tom pavúku si vidíme Argentína, dokázal si potom pochytať fakt, že ľahkú cestu. Že za mňa kvantita, je to pekné. Zasa je to, ako si povedal, krásny príbeh. Curacao. Počujte, Curacao, pozrite si ich Instagram. Oni si autobus proste prerobili na party a chodili, proste oni netrenovali, oni mali GBL repra, okolo neho tancovali. Že proste, toto je krása. Kapverdy tiež proste ukázali sa takéto týmy super, ale proste veľa tímov tam bolo, z tých 12 tímov možno čo boli navyše, tak 10 by si povedal, že tam boli úplne zbytočné, vieš. Mne strašne vadil, asi súhlasím, ale mne strašne vadil ten systém skupín. Žiadne prekvapenie, pretože všetci postupili, čo mali. No pozor, Uruguay vypadol. Ale s takým týmom. Ale dobre, ale myslím to tak, že jednoducho to, že postupuješ z toho 3. miesta, ti ponúka strašne veľa možností na to ísť ďalej. A hlavne to nevyspytateľný je pavúk potom, lebo tam je veľa možností, kde ten tým z 3. miesta môže skončiť. Nie je fér to, že jeden tým z jednej skupiny hrá prvý tím proti 3. týmu inej skupiny. A v druhom pavúku je to tak, že prvý proti druhému. Že prečo jeden hrá proti tretiemu a jeden proti druhému. Nedá sa to inak urobiť. Ten, čo hrá proti druhému, to má poväčšine oveľa ťažšie ako ten, čo tiež skončil na prvom mieste, ale ide hrať na druhého. A nedá sa to inak urobiť, však jasné, že nedá, keď je toho 36, alebo koľko je tam tých tímov. Ale presne preto 48. to tak... 48, ale dobre. To je jedno. No. Ale presne preto to tak nemá byť. No. Že, a keď to hodia na 64, už nebudú postupovať teraz zo skupiny síce. Bude to dvaja zase. Ale už to bude, tam budú už také štáty, že už zase bude ešte ľahšie. Bude tam Slovensko alebo Taliansko, keď bude 64 mužstiev? To mohli by sme byť. Slováci možno. Ale tam už bude opäť ešte ľahšia tá skupina. Nie. A toto sa mi nepáčilo. Stráca to význam. Vieš, ale jasne, tie Kapverdy... Nie, 32 asi bol pík, proste naplnili úplne plnú nádobu a tam to malo ostať, už sa nemalo nič ale už sa k tomu nikdy nevrátia. Liga majstrov... Už treba rátať s tým, že už iba viac toho bude. Liga majstrov zatraktívnila tým rozšírením a novou koncepciou. Lebo to je zaujímavý formát, ale. Hej, ale majstrovstvo sveta toto im uškodilo. No jasne, na nejaké vážnosti. Tie skupiny boli... To bolo také, že si videl nejakého favorita sa trápiť proti outsiderovi, ale si vedel, že aj tak je to asi jedno, lebo si to postrážia. A potom sa stane to, že Nori nastúpia proti Francúzom v bečkovej zostave, že proste, chápeš, hrajú posledný zápas v skupine a oni mali jasný postup, tak proste postavili bečko, dostali trojku. To by sa mohlo stať aj tak, lebo mali obidva 6 bodov, ale hej, viem kam mieriš. Ale vedeli, že v tom pavúku proste ale akože, neviem, tie skupiny stratili za mňa význam, aj
Ale zase, čo sa mi páčilo, že 16 finále pridalo tomu nejakú hodnotu. Že dobre, skupiny niečo zobrali, ale 16 finále nám to trochu vrátilo. Bol dlhší ten pavúk, ako keby... Jasné, no. Ale tam je to opäť ten žreb, že prvý hra s tretím a prvý hra s druhým. Ale zase vieš, 16 finále videl si zápas ako Nemecko-Paraguaj, videl si zápas ako Chorvátsko-Portugalsko, vieš, videl si zápas ako Anglicko-Kongo, že akože pridalo to niečo proste. Videl si zápas ako Argentina-Kapverdy, niečo to pridalo. Ale nepridalo to na kvalite. Pridalo to na atraktivite možno trošku, hej. Ale minimálne. Ako za mňa krok dozadu. Dobre, a tak teda, keď zrátame toto rozšírenie, keď zrátame Trumpa, keď zrátame hydration breaks a štvrtiny namiesto polčasov a zrušenie červenej karty a jeho vyjadrenia a to, že to bolo v Amerike a správanie Gianniho Infantina, nebol ten šampionát trošku fraška? Ja som to predpokladal. Hlavne z tohto zasahovania politiky do futbalu. A celkovo aj tá atmosféra tej krajine, tá kultúra nie je prispôsobená tomu futbalu a bolo to strašne dosmrdilo z toho. To by vadilo asi najmenej podľa mňa, že tá krajina nebola futbalová až tak. Ale no jasné, tak má to isté škvrny. Môžeš to ukončiť. Ďakujeme za pozornosť. My sa najbližšie vidíme, počujeme tesne pred ligovou sezónou. A potom tesne po ukončení prestupového obdobia, kedy sa pozrieme po jednom na tie najzaujímavejšie prestupy a zhodnotíme si ich.